Blíži sa nám 8. marec, Medzinárodný deň žien. Je to sviatok, ktorý si táto vládna banda privlastnila svojho času za svoj. A vďaka nemu sa snaží vtrieť do priazne tisíckam žien po celom Slovensku. Milé dámy, nebudem vás presviečať o tom, aký je Robert Fico nekompetentný politik, aký je neodborník na ekonomiku, aký je zodpovedný za ten marazmus, ktorý tu momentálne máme, za tú nenávisť v spoločnosti. Nebudem vás presviečať o tom, že 15 rokov vlády Roberta Fica môže za to, kde ekonomicky spejeme a ako obrovskou rýchlosťou sa tento štát zadlžuje. A blížime sa do bodu, odkiaľ už nebude návrat a budeme mať v najbližších rokoch veľké problémy. Nebudem vás presviečať, že za to môže predseda. Nebudem vás presviečať o tom, že predseda môže za to, že vďaka schváleniu novely trestného zákona sa výrazne oslabil náš právny štát. Nebudem vás o tom presviečať, lebo Robo bude tvrdiť niečo iné a vy samozrejme veríte komu? Robovi. Chcem vám naopak povedať niečo iné. Milé dámy, užite si oslavy najbližšie dní, tie, ktoré sa zúčastníte na týchto trápnych akciách. Užite si ten karafiat, alebo kvietok, alebo čokoľvek vám tam dajú. Užite si tie tupé, trápne, sexistické vtipy, či už od predsedu, alebo jeho partie. A naozaj si to vychutnajte, pretože bod zlomu, bod, kedy Slovensko sa priblíži k bankrotu, sa nezadržateľne blíži a potom sa už táto šaškáreňa, táto slejada, táto oslava skončí a nastane tvrdá realita. Prajem vám všetkým pekný deň. Ahojte.